poďme na to. Takže máme Mika, ktorý sa volá Alex Bra a Bonnie Larson. Ok, to asi budú nejakí spoluobčanovia. Poď. Ničím všetkých, ktorí sa dajú. Ten pôlotravný, ktorý to nepatrí. Ok, dávam ďalšiu tinu. No, on to zničil. Parchant. To zničil. Nice. Ale zobral to. Oh my god. Sa zláko, že to na mňa spadne. OK. Poď, skoč po ňom. On má jednu hápku, dobre, je dole, ale rád by som zabil toho El Prima. Nie, ten El Prima. Oh my god. No zabij. To nemali sme tak na blízko. Nice. Yes. Poď. Ale on nemôže skapať. Yes. Ja som dead. To je zlé. Ja som urobil ústami. No super. On má 5, ale to není dobré. Tam aj jeho. Ale to nám nebude stačiť, keď ho zabijú. To nám nestačí. Ale... Takto začiatok hrozné. Takýto začiatok. Takýto začiatok nemôže byť. OK. MZčka. Ale jak to ona mohla zistiť? Ne, mňa zabija ten Karl. Ne, nezabíjaš moju pevu. Ideme dať sem. Sem. Nice, ten je dole. A bijaj dole, to není dobré. Game's over. Ja nechci zomrieť. Ne. Ty bogo. Má jedno hápko. Tak, všetci... Ale veď ako mohol byť v invizu, veď Karl nemá invis. Čau. Teraz oni poberú tie powery? Nepoberú. Čaues. Dobre. Ne, teraz musíme prežiť. No jasné. Jasné, že tam on musí ísť. Poď. Nice. Neviem, kto ho zabil. To je jedno, hlavne musíme aby neskapala. No skapala. To hlavne by neskapal ten... Ale by som aj ani ja neskapal. Ale hlavne by on neskakal. Aha. Tak to sme dead. Ale on stále žije. No už nie. Poď po nej. Bože, táto Bea. No je hrozná. Prehráme, to je jasné. To ona je hrozná. Tá Bea tam ostane, nič nerobí. Ja mám range. Mám na 100%, ja mám range. Čo tá Bea robila? Čo tam ona nevie hrať?
Dobre, tak nejdem sa rvačiť. Aby som nezabudol, dajte like, prosím odber a prosím hlavne odber a zvoneček. Nezabudnite to všetko toto splniť. Ak to splníte, tak vám veľmi budem ďakovať. A teraz ako rozprávam. Ja nerozumiem. Prosím. Tak ideme na to. Sa ma detko pýtal, či si mandarínky, ja spodám nie, takže sorry. Jak? No jasné. Zábi, prosím. No, je dole vlastne. Není, aha. Aha. Tak není dobré, aha, dole. Není, okej. Ale tu je Bow, ktorý mohol skapať. Ne. To budem milovať. Tu je Penny a Rico. Tak dáme dobre. Má málo. Má málo. On má 3. Oh my god. Ešte ona... No jasné, ona... Dobrá. Healuj sa. Dobrá. Máme toľko HP, koľko treba. Nice, je dole, takže máme všetko. Čau. Aha. Ale ja som dead, sorry. Keď by to ona pobrala, yes. Zdrhaj. Musím nefajti, prosím, dobrá. Tuto, poď. Nech tam ona ostane. A nech my môžeme pekne fajtiť. Nice. Dobre, to sme vyhrali. Nice. OK. Ide na to. Poď, príde aj, lebo ja mám veľmi problém. Aha. Tak najhoršie, že pri mne OK. Vyhovanie nebolo veľmi či dobré. Potom pokoví do toho Spike mohol zabiť. Jasné. Ja som dead, teraz ešte zabije toho Poka. Dobre, nezabijem. Poď. Ešte na to, keby som... Poď, teraz budem... Oh my god. Choď preč, Otina. OK, je preč. Ja všetko netrafám. No wow, znova ten Spikeč. Oh my god. Aj toto má 32 HP. Spikeč mi to zničil. Samozrejme. Dobre, máme. Otravný Spike. Proste čo poviem, proste Spike. Ale keď on skape. Je najhoršie, čo sa mohlo stať. Pober to všetko. Healuj ma. Ty... Kokos. Jaj, tak teraz mi ako odľahlo. My to na konci vyhrali. Fujaj, konečne sme. Uľavilo z tohto fajtu.
Winstreak máme. Všetko máme pekne, ako má byť. Pemka ide so mnou. Aj ten pokol, dobre. Teraz vidíme, aké bude kombo. Ja som si myslel, že bude proti nám kit. To som asi nemal hovoriť. Budem ísť proti nám. On je na blízku. Takže, dobre, v túto v kríku není, ale v tom kríku je. A tam v tom kríku ani nemôže byť, ja neviem, prečo to bude spálime. No ale, on už má ultinu. Z tej pemky si ho nabil. Aha, on sa išiel vyhealovať. Neviem, koľko to dáva damage, to je problém. Aha, 2000. Všetky sme tam mŕtvi. Pobro toto tých pointov. Ale tá pemka je dosť na blízku. Ale viem, že žije ten... Aha? Ale on má najviac powerov. On ich má 6. Aha. A prečo práve na mňa museli ísť? Jasné. Teraz majú o 2 viac. Neničte to. Je to kit jednotkový, ten je dole. Travný, Tara. Kde oni sú? Ale kto má tých... Aha, Jessina má tých 7. Že kto má tých 7, keď Tara a kit to nemajú? Toto ona má stále tých... No proste... A kto má tých 7? Aha, to tá Jessina vlastne. Aha. Tak to je problém. Ale Jessina je dole? Takže môžem zautočiť. Poď. Poď, ešte jeden. Nice. A tu je táto. Nevadí, máme. Žijeme. A vyhrávame. A je tu kit, ktorý má ultinu. Dobre. No. Nech tam. Dobre, vyhrali sme. Nice. Nevadí, dneska sme dali iba o jeden rank vyššie, tak dáme ako part 3 bude tiež asi 8-bit, ale dajte, ako som hovoril, like, odber a zvonček. Čau!